Čaurus, brácho. Stále som Andy Shy, opäť sa nachádzam v mojom rodnom meste, kde som vybehol do ulic, aby som obšťastnil nejakých ľudí, alebo skôr zistil, čo sú ochotní urobiť pre lístky do kina. Pokiaľ sa v tomto videu nenašiel, nezúfaj, lebo lístky do kina môžeš vyhrať aj tak. Stačí, keď si založíš fanúče do ČSOB. Ja už idem na to, savana plná. Ahoj, teda chcel by si ísť do kina? No áno. Ja ti dám lístky, ale čo si ochotný pre ne urobiť? Ja tu mám 5 úloh a dám ti jednu na výber. Alebo ja ti ju vlastne vyberem, prečo by si mal ty vyberať, dobre? Zavolaj mame, frajerke, otcovi, frajerovi, ne všetkým, že končíš so školou a ideš na VŠMU študovať herectvo. Braško, koľko máš rokov? 15. To už by ťa zobrali podľa mňa. Že teraz si stretol strašne oddaného človeka, ktorý o tom pekne hovoril a teba to tak navnadilo, že proste tam potrebuješ ísť. Ty máš mamu uloženú ako FBI, bracho. Tomu ver. To je real. Super, máme ho na telefóne. No, mami. Hej, práve som stretol strašne oddaného človeka, ktorý chodí na herectvo a hovoril mi, že proste, že mám ísť na to herectvo. Že mám skončiť zo školu a ísť študovať herectvo. Či môžeš? Či môžem. Nemôžem. Povedz máme, že sa bude do roku 2047 pozerať na Maštalíra. Že sa budeš do roku 2047 pozerať na Maštalíra. Kamarát, extrémne cením. Dobre to bolo. Dožen do 5 minút popcorn. Si schopný do 5 minút zohnať popcorn tuto? Tuto? Tak... Ja ti to stopujem. No a pamätáte si typka 5 minút nazad? Kámo, neuveríš, ale vypej sa mi stopky. Popcorn síce není hotový, ale budeme nevedel to... Nevedel som, že bol tam, že popcorn, ale, takže... Ale budeme to uznávať, lebo doma popcorn slaný si rád doma urobím a budem z neho slaný. Ďakujem, že ste mi donesol popcorn. Ďakujem. Ja ti teraz za to dávam spomínané lístky do kina. Chceš vyhrať lístky do kina? Áno. Každý chce. Pozmi náhodného okuidúceho do kina, musí povedať áno. Ono vlastne to môže byť aj... to isté pohlavie, opačné pohlavie. Ja by som chcela nejakú babu pozvať, ale nevidím nejakú takú, ktorú by som... Tam tu nie sú žiadne milé dievčatá v našom okolí. Nachádzame sa niekde medzi Vladivostokom a niečím. Aspoň vidíte, aké to je ťažké nájsť nejaké milé dievča. Slečna v žltom, môžeme na chvíľočku? Ahoj, dostala som takú ťažkú úlohu pozvať niekoho do kina. A ja som sa tak obzerala po ulici, že koho by som chcela a ty si mi tak padla do oka. Tak príjmaš je pozvanie do kina? Príjmam tvoje pozvanie do kina. Dievčatá, dúfam, že som vám spravil deň tak, ako ste ho spravili vy mne. Lúčim sa s vami lístkami do kina. Produkcia? Ďakujem. Tak dnes si videl, čo všetko sú ľudia ochotní urobiť za dva lístky do kina. Do komentáru mi napíš, koho výkon sa ti páčil najviac. Či to bol môj, nechám na tvoje posúdenie, tentokrát nebudem egotripný. Ty nezúfaj a založ si fanúčet, pretože môžeš mať lístky aj ty. Odber, like, share.